Toto ťa musí gazda učiť. Gazda, dívaj. Gazda, ja kúkaj. A ťahať. A nie cez niečo, ale on sám o seba musí začať ťahať. Takže niekde opieraj niečo nepríjemné mu. Zahraj do boxu potom? Tak, áno. Áno. Vždy mu potom do tých kutíkov jemne buď poďaň, alebo pichaj a štip ho. A dáš mu na zem a on si dobere. Keď si dobere, vtedy ho vychváliš, vtedy je to OK. Ako náhle povolí jeden facan. Toto robí, toto. Nie! A zase. Toto keď sa párkrát urobí, tam ho pochopí, že...